Od pondelka 4. októbra budú v lokalite Vozovka Vajslova od 15. do 20. hodiny označovať smetné nádoby. Pracovníci FCC Trnava sa preukážu mestskou identifikačnou kartou. Aby mohla plne fungovať online služba Moje smeti, budú postupne označovať smetné koše aj v ďalších lokalitách mesta. Trnavčania od začiatku tohto roka vytriedili viac ako 500 tón kuchynského bioodpadu. Prelomový bol august 2021, kedy odovzdali cez 105 tón. Do biologicky rozložiteľného odpadu môžete vhadzovať napríklad starý chlieb a pečivo, nedojedenú stravu či vajcia a vaječné výrobky. Reuse Centrum Back to Life na ulici Jána Botu, ktoré otvorili 28. júna 2021, naberá na popularite. Od spustenia projektu si nových majiteľov našlo viac ako 4000 predmetov. Nakupovať ich môžete nielen osobne, ale aj online. Vďaka tomuto projektu neskončia veci na smetisku, ale dostanú druhú šancu slúžiť.